Ale ja by som chcel, aby to videli všetci, lebo ty naozaj vlasami pripomínaš Marge Simpsonovú, alebo no tiaľto. Keby ste to nafarbili na modro, naozaj by to bolo také. Povedz mi, ako dlho trvalo tvojej kaderničky, aby to vytvorila? Asi 2,5 hodinky, neviem ani, dosť dlho. A teraz môžem normálne hýbať hlavou? Môžem. Si dávaj pozor na vietor, aby ťa neprekotil. V každom prípade je to veľmi krásne a ja som sám zvedavý, ako sa umiestni tento účes, pretože mám taký pocit, že to je najvyšší účes zo všetkých účesov. Ďakujem ti pekne za rozhovor. Šikovné ruky budúcich kaderniček, ale aj kaderničiek. A je to veľmi kvalitný materiál aj pre fotografov, čo ešte teraz fotia. Myslím, že to je tak, že... Presne tak, ale teraz fotili nás, takže my sme kvalitný materiál pre fotografov. Takže Peter, usmievajme sa. No, teda, Penča, nevtieraj sa, prosím. Samozrejme. Ďakujeme pekne za to, že ste prišli. Potvrdzujem slova pána Závodského. Naozaj...